Počkaj, tak toto musíš vidieť. Vajíčko ako beauty blender. Haló, tak toto kto vymyslel? Toto si radšej pozri, pretože vajíčko máš aj ty doma a pritom má toľko výhod. Takže vajíčko máš uvarené, dáš si ho chladiť a následne ho použiješ. V prvom rade luxusne chladí, takže ho môžeš použiť na tvoju rannú opuchnutú tvár. A teraz s ním pokračuješ ako s beauty blenderom, nanášaš ním tvoj make-up. Vajíčko je trošku ťažšie, takže sa ním make-up nanáša trošku pomalšie, ale to chladenie je dokonalé. Keďže má vajíčko jemnú štruktúru, tak ním môžeš aj pohybovať a vytvára dokonalý finish. Toto som fakt nečakala. Toto je revolúcia. No tak pozri, proste podľa mňa fakt dobre. A je to úplne super, pretože stojí to fakt málo, takže ušetríš. A najlepšie na tom je, že je to úplne hygienické, pretože ho použiješ raz a potom ho jednoducho zješ. Mňam. Ale nie. Robím si srandu. 1. apríl.